stola. A znova. Ručičku si prosím podá. No, pri poslednom ti to podám potom do ruky. Dobre? No, dávaj ruku. Pravý úhol v bedrovom, kolenom členkovom. Hej, sedíte vlastne na tej nohe. Koleno od seba. Áno, to tvoje tam, hej. A tlačíš vonkajšiu stranu. A naspäť. A toto si môžeš vlastne tú nožičku, či ide do tej vonkajšej alebo vnútornej strany, trošičku si ju napravíš, aby sa vyvíjala správne potom. Určite dôležitá je tá noha, ktorá je táto. Áno, tá musí byť v pravom uhli. A prenašam na ňu váhu. Čiže nie je dôležité, v jakom postavení je tá druhá noha. Niekde musí byť tam strčená. A vlastne ho postavíš tak, že zachytíš si jedno kolienko, nech sa zdvihne smerom hore a nech zakričí. Tak, práve. Hotovo. Na pozdravku. Bože, hotovo. Kde rábe ruky? Dobre, áno.